Teraz konečne sme našli pána Tóna, ktorý nás naučí vyrábať pravý košík, teda z prútia. Je to prútie z akého? Vrbové. Vrbové prútie, áno. Vrbové prútie. Takže poďme to teraz skúsiť vysvetliť, ak sa to dá, že ako začať vôbec, lebo ja už mám takú tú druhú fázu, vy máte tu úplne začiatočnú. Áno, prvú. Keď chcem väčší koš, tak potrebujem 3 takto a 3 takto také prúty. Hrubé. Hrubé. Tí 3 rozkolím. Nožom. Normálne sa to dá narezať, hej? Dobre, čiže toto je ten úplný základ, to je to dno? To je dno. Dobre, a teraz čo? Do tohoto si včil spravíme medzi tí dráty takto, takú dzírku. Pichneme tam jeden prút. Čiže len roztiahneme ten drôt trošku? Roztáhneme, pichneme tam tí prúty a začneme robiť s 2. Donútra jedno cesto zas naspád. Čiže to tak obmotávam z obidvoch strán. Tak to obmotávam z obidvoch strán. Rozumiem. Jedno sem a zas tam. A zas ten istý dám sem, tento dám tam. Keď dojdem dole, musím ho dať idem hore. Zase z hora. Zas takto. Až sa dokončí celé dno. Takto si to naznačím. Že pokiaľ to máte pliesť. Pokiaľ to mám... Vypletať vlastne. Či ako sa to povie? Vypletať? Áno. Pokiaľ to mám plést. Dobre. No a už je z toho slnko spravené pekne. Áno, sluníčko. Či si vezmeme takéto kolíky. Fíha. A tady si ich takto napicháme. To je proto, aby tí, co budú stáť, ktoré sa opletajú, aby mi tam ľahšie išli. A zachytili ste si to? Aha. Pokračujeme tak, jak to. Jak na začiatku. Áno. Len zas medzi tie medzere. Rozumiem, áno. No veď ja už tomu celému rozumiem, prečo to tak je. Lebo sa to rozširuje. Medzi tie medzere sa to rozširuje a takto sa to opletá, až sa spraví celkové to dno. A musíme si títo prúty takto zarezať, lebo aby mi to do toho vešlo. Ja namiesto každého kolíka tam pichneme takto. Tak toto je. Prút. Čiže čo najhlbšie, hej? A zohneme ho. Nesmí sa zlomiť. No a keď máte nazbieraný materiál, to na ako dlho sa to dá nazbierať, aby to nevyschlo? Na 4 mesiace. Na 4 mesiace. To mi vydrží. Tak to je dobre. A ja to proto nechávam Venku. na dešti. Aby to stále bolo zavlažované. Na snehu, to môže snehem zapadnúť a to si samé bere tú vlahu. Hej. Tak to všetky si ponatúkame zarovno, aby to bylo pekne do gulata. A včil potrebujeme 24 kusu zas koven dokola, aby sme mohli začať opletať. Vždycky vedľa toho istého donútra. Aha. Vždy necháme tie 2 a tie vlastne obložíme ďalším prútim. A budeme potom opletať. Títo 2 si takto zohnem. Tí druhé už sami budú samé. Čiže to ste si o ten koul zohli, aby to ľahšie išlo. Ideme do spodu cez 2 a cez títo 3. Čiže tam pomedzi. To sa volá staviáky. Cez staviáky. No, Cez 3 staviáky. Cez 3 staviáky donútra a cez 1 ven. Áno. A zas cez to, cez 2, zas je to cez 1, 2, 3, pod tým a zas ven. Aha. A stále takto. Čiže ten princíp je rovnaký. Medzi, cez 3, a zas ven. Pod ten, co už mám venku a zas ven. Zostávajú nám 2 poslední. Áno. Tie už nejdú vrchem, ale musíme ich dostať ze spodu. Čiže tam zase musíme robiť miestečko? Áno, tam, aby na to tam vešlo, to pretáhneme. Pomedzi tie dnové proste. Áno, či si to musím pripevniť. A prepichneme, tady je v prostriedku toho dna taká zírka. A včil môžeme začať opletať. Včil to ide medzi každý jeden. Jeden a ven. A zas jeden ven. Čiže cez každý. Cez každý. A už si formujem, aby byli potom jednaké medzere. Nám to tu zázračne vyrastlo asi za sekundu. Áno. A teraz budeme robiť čo? Už nemáme dostatočne dlhé tie prúty. Nemáme dostatočne dlhé, tak budeme nadkladať druhé, ale tieto musíme odstriať, Tak poďme na to. aby sme mohli nadkladať.
Vlastne ste už aj rozviazali tie vrchné prúty, To už sa musí, aby sem dostal tento tvar. aby to išlo takto do No, šírky. to dávame do toho jedného, ale cez dva a cez jeden ven. A podľa čoho je tá farba toho prútia? Tu tak rostnú také kre. Jedni sú žlté, jedni Čiže sú to červené, treba hľadať. jedni sú To je trošku zelené. ako váš sveter vlastne. Ste sa zladili. No, skoro také, no. Je to aj do červená. Som mám takýto zlepšovák, kvadzivová kúštek dreva. Si položím a medzi každé, vidíte, jak to kleslo dole? Kleslo, hej. Medzi každé takto dvakrát buchnem. A ten koš je potom hustý, aj keď zeschne. Čiže musím si namierať, kam pôjdu tie uši, Je ešte uši, no. aby boli jednak... Tam, dobre. Čiže to máme ukončené a pôjdeme robiť už záverečnú časť, ten vrch, ten vienec toho. Aha, dobre, poďme na to rovno. Zas takéto 4 kolíky Áno. a to budeme z podľatého zohýbať, lebo keď to takto spravím, tak to sa mi otlačí. Aha. Ale to musím jesť rovno. Ohnúť cez niečo. Ohnúť rovno a cez dva a ven. A zase si priložíme. Vlastne, aby to malo ten uhol. Ten aby to získalo, pravý aha. uhol, aby to získalo, ale keď už spravíme treci, Áno. tak vezmeme ten prvý, dáme ho A ten cez už dva, použijeme. cez dva a dáme to cez jeden ven. Aha. A k tému zase dáme tento, co stojí, k tému priložíme tento. A zase vezmeme ten zvenku. Dáme cez dva, cez jeden a zase dáme k tému tento. Takto, vždycky dva mimo sa ísť ven. A zase zvenku. Tu už keď mám dva, už to nepotrebujem, ten kolík, lebo to mňa nepustí. Už mi to tam pravý uhol bude robiť. A včielke z týchto dvoch už mi tu zostávajú, tak vezmeme ten, co je blížej k tým staviakom, dáme ho cez dva, cez jeden ven a dáme k tému, co stojí. Takto. A zase vezmeme tento, Je, áno, Cez sa nám to dva. ukončuje. cez jeden ven. Áno. Už to bude končiť. To bude krásny ten vrch. No. A včiel, aby sme to mieli pekné, tak to všetko poostriháme preč. Tak poďme si vyrobiť uši, prosím, Áno. pekne. Vyrobíme si uši. První toto vytáhneme, Áno, to lebo do toho budeme tie uši zapichovať. A do tých díry si to tam pichneme. To za tady je. A včil to upevňujem tak. Tady si prevrtám takto dírky. To vyberiem. A drôtom, aha, Vezmeme si... medený. Medený tam dávam, no. Potom to tam Zatočíme. zatočíme. To by bol kož ako hotový. Ale poslední úprava je ešte... Títo prúdky sa musia vystrihať ven, co tu trčá. Aha. Toto všetko sa takto povystriha ven. No, tak. To no, tak my vám ďakujeme veľmi pekne, že ste nám ukázali, ako sa Za robí málo. takýto poctivý kôš. Podľa, jak to bude kúkať v tej televízii, sa to nenaučí. Môžem prísť na kurz. To musí naživo vidieť, jak sa to robí. My sme to naživo videli a môžeme to skúsiť. Ďakujeme veľmi pekne. Skúsiť to môžete. Dobre, a ešte ďakujeme aj za kurz zahoračtiny, ktorý sme mali vlastne popri tom. Jak mi huba narastlo, tak vypráviam. To je správne. Ja sa nebudem snažiť po slovensky.